Letné prázdniny nie sú len o odpočinku, ale aj o starostiach. Vedia o tom aj rodičia škôlkarov, ktorí navštevujú štátne zariadenia. Otvorené sú väčšinou len súkromné škôlky, no tie, aj keď sú podstatne drahšie, si svoj kolobeh narušiť nechcú. A preto cudzie dieťa nezoberú. Škôlka, do ktorej chodí 5-ročný Alex, je cez leto zatvorená. Rodičia pracujú a nebyť starých rodičov, syna by vraj nemali kam dať. Štátne škôlky sú vlastnejšie, ale máme problém, nakoľko v júli nie sú a súkromne nás zobrať nechcú. Ako nechápem, prečo je to tak. Zriadovateľka jednej z nich vysvetľuje, prečo vám dieťa na leto nepostrážia. Veľa rodičov nás oslovilo zo štátnych škôlok, čím nepríjmeme dieťa cez prázdniny. My takúto možnosť nerobíme, je to taký benefit pre našich rodičov, nakoľko oni majú rôzne návyky, zvyky a tým pádom, že by prišlo iné dieťa, ten kolektív narušíme, lebo toho kamaráta získajú iba na určitý čas. Bolo by to ťažké aj pre nás ako pre pedagogov, aj pre deti a zároveň aj pre toho jednotlivca. Takýto benefit súkromných škôlok si rodičia tamojších detí pochvaľujú. Vyhovuje nám to tak, ako to je, že tie deti sú spolu celý rok a nepribúdajú počas leta nejaké iné. Napríklad v tejto škôlke sa mi veľmi páči, že je tu individuálny prístup k deťom, kde sa vlastne môžu zamerať na potenciál dieťaťa. Kvôli tomu, že je tu málo detí, takže vlastne pani učiteľky majú aj úplne iný vzťah s tými deťmi, majú bližší vzťah, vedia sa viacej venovať tým deťom. Naši rodičia sú veľmi vďační, naozaj, že materská škola je otvorená a že tú starostlivosť tu majú poskytnutú, pretože naozaj je veľmi náročné zabezpečiť deťom nejakú starostlivosť počas 2 mesiacov, keďže naozaj tie 2 mesiace si nemôžu zbrať dovolenku. Aj podľa psychologičky prax ukazuje, že väčšina súkromných zariadení má rovnaký postoj. Ak rodič má také dieťatko, ktoré je viac také ustrach, bojazlivé a možno malo prvý rok veľmi náročný, adaptačný, tak to môže byť pre rodiče náročné, aby to dieťatko bolo spokojné. Na druhej strane mu ale kamarát na určitý čas môže byť aj výhodou. To dieťatko, pokiaľ má už skúsenosti so škôlkou, hovorím po prvom roku, je také ostrieľanejšie, tak naozaj to môže byť len obohatenie. Dávať ale deti aj v lete do škôlky. Ak ich nemáte komu zveriť, prečo nie? Pre menšie je to vraj dobré kvôli socializácii a predškolákom sa zase nenaruší denný režim a môžu mať ľahší nástup do školy. Marian Ujházy a Marek Šilhavík, Televízia Markíza.